Martinko, čau. Zdravím ťa, som veľmi rád, že s tebou sa môžem opäť popasovať. Áno, bol to nejaký čas, čo sme sa... Bol, vidno, že si mal karanténu doma. Áno, áno. Čo náhodou, ja som... Martin vyzerá ako človek, ktorý sa každý pondelok chystá do posilky, ale nikdy sa mu to nepodarilo. Nikdy. A ty vyzeráš presne jak ten človek, ktorý že vždycky odchádza z tej posilky. No. Nevieš, či tam bol alebo nie, ale vždycky odtiaľ len ide preč a rozpráva ostatným, že a bol si už dneska. OK. Taká reklama, hej, na to. Kto chceš, aby začal? Kto ide prvý? Môžem ja. Tak poď, teším Dobre. Sa. Dobre, tak lebo vieš, že seniorita vôbec. Seniorita. Mexická stará dáma. Seniorita. Ideš. Prečítam ti to, alebo čo sa deje? Lebo ja tam mimo poradia, ja Aha, dobre, chcel, dobre, dobre. Takže som sa zamyslel. Dobre, prepáč. Bolo to vidno? Ako sa dorozumievajú hluchoneme prasiatka? Neviem. Pošunkovou rečou. Ten je pekný, ten je dobrý, OK. Martin, ako sa volá kontroverzný čarodejník z Pána prsteňov? Neviem, Jakub. Škandál. Škandál. Koľkokrát treba zopakovať vtip, kým prestane byť vtipný? To sa Gorduliča pýta, neviem. Koľkokrát treba zopakovať vtip, aby prestal byť vtipný? Neviem. No. Neviem. Koľkokrát treba zopakovať vtip, kým prestane byť vtipný? OK, dobre. Ďakujem Bohu, že prišiel ten smiech, lebo ja tretíkrát by som to už asi nedal. Tam by prišiel potom. Vieš, ako povieš veľmi malej svätej sestre? No? Mníska. Aká ryba najviac premýšľa nad veľkými životnými otázkami? Filosos. To je pekný. To je dobrý. Vieš, kam obezní ľudia hádžu drobáky, keď si želajú štíhle telo? Do no. Čarovnej schudne. To je taká rozprávka. Hej. Zapraješ si a máš tetovanie jak citrón. A predkus. Vy to nevidíte, ale on keď rozpráva... Koľko si, že vy to nevidíte, ja vidím svoje zuby, odtiaľ to. Takže ty, keď sa snažíš povedať F, to je normálne, to že ne, podľa no. toho pristávajú lietadla, kokodek to píska, vieš? Dobre. Ako sa hovorí po prsiu, ktoré nie je upravené chirurgickým zásahom? Sa mi páči tá dramatickosť, čo si tam dal, neviem. Autenticky. To je také pre Abafy, ale ten je pekný, ten je pekný, dobre. Vieš, ako sa volá to lízatko, čo nechtiac zabehne a zadusí každé dieťa? Čupa, ups. Šupa a ups. To moje lepšie. Hej. Poď. Komu sa narodilo more? Neviem. Mamariánskej priekope. A oceánu. No, dobre. Tým oceánom si to zachránil. To bolo pekné, okej, fajn. Počkaj, tento musím dobre zahrať. Vieš, ktoré písmeno v abecede je najarogantnejšie? Daj. C. Ešte si o to vložil, ešte ten method acting. No ne, DiCaprio by sa rozplakal a zomrel. Okej. Kam chodia na dovolenku hasiči z celej Európy? Do Grécka? Na horí. Ten je pekný. Ten je dobrý. Čo sa ťa opýta Mexičan so zlým sluchom, keď mu povieš, že má ísť do roboty, lebo je pondelok? No. Pončo? A ten je dobrý, ne? Ale pohode, či? Ja si pamätám, že prvé debilné vtipy, keď to bola, že jednoduchá, krátka otázka, no. Vtipná odpoveď teraz, že proste super mega konštrukcia, aby ti z toho vyšlo jedno skoro vtipné slovo. Tak je, ale si proti mne, takže... Ideš. Dobre. Kde? A kedy? Kľud. Kľud, aké by som bol na výsluchu. Kde?
a kedy? Put your hands on the stool! No poď, kde a kedy? Kde a kedy mal uchylný poľovník najlepšiu dovolenku? V Lani. Ten je nechutný. Ten je nechutný. A ja mám podobný. Poď. Ako sa volá jedlo z kysnutého cesta, ktoré pekárky pripravujú vo svojich pohlavných orgánoch? No. Pičivo. Ja som čakal, vy si chytáte ústa, mne to napadne táto vec, chápete? Ale že čo to je v mojej hlave? Toto, že nič napadne, to vymyslíš. No veď toto, no, ja reálne sedím doma, rozmýšľam nad tým, kam. Ja som čakal, že v tom úvode dáš celý recept, že ako sa volá tá vec, ktorú dáš do rúry na 120 na 15 minút? Nie, až tak to nie. Dobre, no, ty máš posledný, že? Áno, áno. Okay. Ako povieš vtáčikovi, ktorého zasiahne blesk? Šok vránok. Á, dobre, ten je pekný. Ten je pekný. Ja mám tiež posledný zvierací. No daj. Vieš, ako sa znáckami zdravia ich psi? No. Zighau. Martinko, ďakujem ti veľmi pekne. Ďakujeme, priatelia. Ďakujeme. Ďakujeme.